je 9:30, ja som pred pár minútami vstala, dala som sa trošku dokopy, idem si rýchlo spraviť niečo na jedenie a idem do fitka. Dnes som sa opäť rozhodla, že spravím denný vlog, pretože tu dlho nebol a čaká ma celkom zaujímavý deň. Tak som sa rozhodla, že vám opäť ponúknem možnosť nahliadnúť do môjho súkromia. No poďme na tie raňajky. Včera mi prišiel takýto obrovský balíček od Jim Beamu s rôznymi vecami, ktoré som si objednala, plus ktoré mi zabalili oni v rámci spolupráce, cez fľašky, rôzne zero, sirupy, majonézy a podobné veci. A ja som si teda objednala aj takéto, že protein mac cake mix, takže je to taký koláčik do hrnčeka. Myslím, že áno, dve verzie by tu mali byť. Ešte aj takýto. Ja mám len sojové mlieko, dúfam, že to neurobí nejakú veľkú šarapatu. Jednu naberačku. Dobre, aj jednu naberačku, 50 gramov. Wow. Vyzerá to takto, sú tam aj nejaké kúsky z tých blueberries, takže uvidíme, čo to dá. 90 je toľko to, OK. OK, mac cake vyzerá, že je hotový. Úplne by sa mi na to hodilo čerstvé ovocie, ale nestihla som ísť do obchodu, takže uvidíme, ako bude chutiť. Ospravedlňujem sa za moje kruhy pod očami, ale na to už ste si asi zvykli, že po ránu proste to nejde, hlavne s mojim spánkovým režimom. Dobre, poďme na to. Ja pevne verím v to, lebo to vyzerá a hlavne vonia veľmi dobre. A je chuť veľmi dobré. Bala som sa toho rastlinného mlieka, lebo rastlinné mlieko vie pokaziť nejeden recept, aj keď som robila všetké zdravé koláče a podobne. S tým je niekedy problém. No, ale toto je výborné. Úplne by sa mi k tomu hodili ešte čerstvé lesné ovocie a bolo by to super. Nechcem byť vyberavá, ale ideálne domáce jahody. Mac cake dopapaný, ja si teraz prezerám opäť e-shopy, kým pôjdem do fitka, aby mi trošku strávil. Tak ja už som vychystaná, idem do fitka, toto čo tu môžete vidieť sú PR balíčky, ktoré mi prišli, ešte som si ich nestihla schovať. Idem si teda zacvičiť na takú hodinku a pol a potom sa pôjdem dať nejako dokopy, pretože tento unavený look mi úplne nepristane. Je 12:06 a akurát som docvičila. Tak ja mám odcvičené, aby to nevyzeralo blbo, tak ja sa sprchujem vždy doma, pretože mám fitko hneď vedľa domu, že asi 30 sekúnd chôdze, takže vždy radšej využijem kúpeľňu v pohodli svojho domova ako tú fitkovú. Mám teraz asi hodinu na to, aby som sa dala dokopy, osprchovala, umila vlasy a ako tak naličila, pretože mám byť za... Fúha, sa musím vydýchať. Pretože mám byť za hodinu a pol v Aristore na nechty a áno, uvidíte celý priebeh. Ešte predtým, ako pôjdem do sprchy, som vám chcela ukázať, že som si práve rozbalila balík, ktorý mi prišiel od Board Paradise a Roxy. A mám tu takéto neoprény, jeden takýto normálne veľký a jeden iba vrch. K tomu sa dáva vlastne iba spodok plaviek. A mám tu ešte aj plavky a rôzne letné veci, pretože v piatok... Wow, tieto sú pekné. Pretože v piatok odchádzam surfovať do Francúzska spolu s Naty a ešte s jednou kamarátkou. Hrozne sa teším a už sa pomaly psychicky pripravujem na vlny. No ale teraz by som sa mala nie psychicky, ale normálne pripraviť, lebo zase budem meškať. Make-up absolútne nestíham, toto patrí do koša. A dobrý deň. Toto odsuniem, takto vyzerá inak moja technika v izbe, pretože na ňu nemám priestor, takže to tu mám také v strede, veľmi od veci a musím to nejako poriešiť, lebo mi to tu extrémne zavadzia. No a keďže mám ísť za 15 minút na taxík, tak to vyrieším len takýmto krémom a korektorom.
ja už som pripravená vyraziť a mám totálne mokré vlasy, takže som si ich musela dať takto do drdolu, všade mi tu odstávajú. Ale idem len na nechty, potom sa vrátim domov, pôjdem sa prezliecť a potom uvidíte, kam pôjdem. Na veľmi výnimočnú návštevu, ak sa to dá nazvať teda návštevou. Stihla som presne na minútu. Klasika. Tak to bola rýchlovka, nechty už sú hotové. Išla som takto do bielej, keďže odchádzam do Francúzska. Keď sa opálim, tak to bude vyzerať dobre. Keď sa neopálim, stále to bude vyzerať dobre. A keby ste sa pýtali, tak to sú moje nechty. Je to len gel lak a nechala som sa to vďaka tomu tak odrásť. Takže už nenosím také, jak som mala, že nadpájané, ale to sú moje. Ja som akurát prišla domov, idem sa odličiť, idem sa nalíčiť, idem si iba spraviť trošku výraznejší make-up a potom pôjdem na spomínanú návštevu, o ktorej som vám hovorila. Mám na to asi 3/4 hodinu na prípravu a to mne značne nestačí, takže idem na to. Tuto do môjho kozmetického raja, ktorý momentálne vyzerá skôr ako kozmetické peklo. Ale inak je všetko v poriadku, rada si udržiavam poriadok. Dala som si čerstvú žuvačku, takže extrémne mláskam. A ja neznášam ľudí, ktorí mláskajú. Už som naličená, zvažovala som svoj účes, ale nechávam to pri rozpustených vlasoch, pretože nič iné s tými vlasmi moc neviem spraviť. No a teraz mám zavolaný taxík a idem na návštevu za mojim obľúbeným youtuberom. Čo mi pripomína, že by som mu mala zobrať nejaký darček. A ja viem presne čo a ani ma to nevíde dráho. Kuriér mi asi 20 minút dozadu doniesol toto. Sú to Masa Grande drinky, ktoré som dostala zo spolupráce na to, aby som ich vyskúšala. No a teraz pozor, mala by to byť limonáda spojená s kávou. Drink, kde káva, aj limonáda. Vôbec neviem predstaviť tú chuť. Zoberiem jedno s citrusovou chuťou a jedno s cranberry flavor. Darček mám, môžeme vyraziť. Ja idem teraz na taxík a vidíme sa na mieste. To ste nečakali. Hello! Kto je tvoja obľúbená československá youtuberka? A najobľúbenejšia? Very blitz. Mňam, fuj. Som vo Waflande, ktorý sa otvára kedy? V sobotu. Datum? 23. 23. sa otvára tuto v Auparku Waflande a ja som prišla schváliť, že či sa to vôbec môže predávať. A 24. od nedele si tu môžete normálne pristúpiť waflu. A 23. sa ešte nebudú dať? Nie, to budú sa wafle rozdávať zadarmo. Wow. Doniesla som ti darček. Taký veľmi, som sa neplatila úplne. Môžeme mať ochutnávku. Je to, že káva zmiešaná s limonádou. A neviem si úplne predstaviť tú chuť, takže som sa rozhodla, že to nebudem ochutnávať sama. Ktorú chceš? Prečo nechceš citronovú? Chcem cranberry. Dobre. Cheers. Káva s limonádou. Že tam chutíš... Že cítiš tam aj tú chuť kávy, aj limonády. No takéto taká kávy už robia, takéže máš kávu a je to také trošku, že tam naháči napríklad citrón a gréb a pomaranč. A už mudruje. A chutí to podobne a to je fakt dobré. Čo je to dobré? Mám dať to svoje ochutnať. Čo tam chutí hlavne tá káva, sú také horké. Hej, je to dobré. Vráňa, lepšie. Toto je lepšie, to mi chutí viac, že hej? Presne preto to si udržiavajte dobré vzťahy s vašimi bývalými partnermi, keby si náhodou otvoria stánok s waflami, aby ste ich potom mohli jedávať zadarmo. Tada! No dávaj, ja chcem jesť. Chcem to všetko. A aj to drží. Myslím, že to drží, of course to drží. Veľmi pekné. Varenie na slepo. Hej. To ti natrháme. Fantasticky to vyzerá, ďakujem. Taste it. Ja som ti varila 3 roky, takže v pohode sa mi to... Ďakujem. Ochutnávka číslo 1. No, dobre. Asi to budem tak 3 krát denne.
Počkaj, ešte si na toto. Ďam! Áno, taká tapas. Je, to berie kolúk, takže tu je moja ďalšia várka. A vyzerá taktiež fantasticky. A volá sa to waflérky. Prečo si mi ty zvolil posypku? Pretože to vyzerá pekne na videu. Výborné. Rozhodla som sa, že kašlem celý fitness lifestyle, pretože toto je život. A nechcem prichádzať do takéto dobré veci. Á, zatvíš mi kameru. Neopieraj sa o ten stôl. Á, sorry. Nebejš, že si vo svojej prevádzke. Hlavne vieš, že ja milujem wafle. Ty si naskval založil prevádzku s waflami, lebo si vedel, že ich milujem. Ja sa ťa snažím získať späť. Ale nezbališ ma už na to, smola. Svoju šancu prepásol. Pomaličky sa presúvame smerom od Auparku na Magio pláž, kde ja sa mal stretnúť s jedným kamošom a Maťa tam ide a neviem, zase niečo je asi. A zase niečo chaluje. Hej, videli ste, že mala wafle? Zjedla všetky a teraz mám burger ešte. Pokojne prídite do Waflandu. Od nedele sme normálne otvorení, nebude tam taký nával ľudí, neustúpajú vás tam, nepošlapú vás tam. A tak, budem sa na vás tešiť a ja sa tam budem často objavovať. A ja pôjdem tam dnes. Dobre, predávam slovo do štúdia. Štúdio je. Práve sa nachádzame na Magio pláži, už je tu aj Naty. A sme tu z Refresher Crew, ktorí tu majú nejaký team building, takže sme sa tu tak trošku privliezli, by som povedala. A čo si povedala ešte raz, prosím ťa? No, Peťo pije nalačno, takže už akože sa snaží byť vtipný. Už po tom prvom poháriku je taký odvážny. Ja som sem prišla len tak... len tak naskok pozrieť, lebo po tých všetkých waflách som musela zvážiť to, že dneska idem druhýkrát do fitka, aspoň na kardio, aby som, aby to ranné fitko malo nejaký účinok. Ne, povedzte mi niečo na tie typické úsmevy. Na svojej kamere, práve sme hovorili o tom, že neviem rozprávať na kamere. Kde si? A zajtra točíme video. Máme koncert. I akože čo? Akože no neviem, my si to musíme nejako vymyslieť, ešte som to nepremyslela. My sa musíme nejak na teba spoláhnuť, že to nejak zachrániš. Aha, Matúš prišiel. Ahoj Matúš. Má tu svojich bývalých kamarátov. Á, to bolo krásne. Nemám to asi zachytené, nevadí. Akí bývalí kamarátov? Bývalí kamoši moji, moja bývalá crew. Ako môžete vidieť, ja už som dnes druhýkrát v športovom, tentokrát to asi moc ako športové nevyzerá, ale je, len si musím dať dole ešte šperky. Pred chvíľkou som prišla domov a videli ste, čo som dnes zjedla, takže je 21:30. A mne čaká ešte jedno fitko dnes, idem stať iba také rýchle 30-40 minútové kardio, stepper. Ale toto je presne výhoda toho mať fitko hneď pri dome, že môžete fakt kedykoľvek vybehnúť. Nemusíte teraz premýšľať, ako ste načasovať, pretože kedy mám voľný čas, tak vtedy idem. Takže sa vidíme po fitku, vás nechávam doma tentokrát, nebudem vám druhýkrát točiť fitko, nie je to nič extrémne záživné. A vidíme sa, čaute. OK, to fitko ma fakt zabilo, teraz som mega unavená, oveľa viac ako pred 2 hodinami, keď som natáčala tú časť predtým. Viem, že tu bude miliarda otázok na mňa a na môjho bývalého priateľa, tak chcem len povedať, že sme kamaráti, že budeme kamaráti a že budeme len kamaráti, len aby bolo jasné, aby tam neboli nejaké nedorozumenia, takže dievčatá, ktoré si robíte záľusk na Expla, tak kľudne, ale ja si vás ešte preklepnem. Ak sa vám tento vlog páčil, nezabudnite mu dať like, ak chcete ďalšie už som unavená denné vlogy a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte! If we can...